Až do 50 samostatných platieb môžete zadať v jednej hromadnej platbe. Jej výhodou je, že všetky platby podpíšete iba jedným podpisom. Pri zadaní hromadnej platby vyberiete na ľavej strane okna možnosť Nová hromadná platba. Zobrazí sa obrazovka Podrobnosti. Kliknete na ikonu ceruzky a zadáte názov. Následne potvrďte. Pre pridanie jednotlivých platieb kliknite v spodnej časti okna na ikonu Pridať platbu. Jednotlivé platby môžete zadávať manuálne alebo použiť šablónu. Po vyplnení všetkých polí kliknite na Pridať platbu. Platba sa pridá do zoznamu. Nižšie môžete pridať ďalšiu platbu. Postupne môžete pridať aj ďalšie, ktoré zahrniete do hromadnej platby. Po zadaní všetkých platieb kliknite na tlačidlo Vytvoriť. Systém automaticky rozdelí jednotlivé platby podľa typu a debetného účtu, z ktorého budú realizované. Ak je všetko správne, kliknite na Áno, pokračovať. Zobrazí sa informácia, že hromadná platba bola úspešne vytvorená. Zároveň si môžete zobraziť zoznam hromadných platieb. V zozname hromadných platieb máte prehľad o všetkých vytvorených hromadných platbách a zároveň máte možnosť vytvoriť ďalšiu. Na ľavej strane okna si môžete vybrať voľbu Prehľad platieb a následne záložku Hromadné platby. Na tejto obrazovke môžete preklikávať medzi jednotlivými záložkami. Môžete si podľa jednotlivých záložiek zobraziť hromadné platby podľa stavu spracovania, v akom sú. Napríklad si zobrazíte platby čakajúce na podpis a môžete ich dopodpisovať. Alebo v trojbodkovom menu vybrať voľby Detail vymazať. Vyberte si hromadnú platbu alebo viac platieb, ktoré chcete podpísať a kliknite na ikonu pera na pravej strane riadku. Zadajte kód zo Smart Tokenu a kliknite na tlačidlo Potvrdiť. Operácia bola úspešná. Hromadná platba sa zobrazí v záložke čakajúca na vykonanie v stave v procese spracovania. Po korektnom spracovaní sa stav hromadnej platby zmení na spracované.